23. júla 2011 sa pred domom Amy Winehouse začali zhromažďovať policajti, novinári a fanúšikovia. O niekoľko hodín neskôr celý svet poznal pravdu. Jedna z najväčších speváčok svojej generácie bola mŕtva. Mala iba 27 rokov. Žena, ktorá len niekoľko rokov predtým získala 5 cien Grammy za jedinú noc. Žena, ktorej hlas dokázal zastaviť čas. Žena, ktorú milovali milióny ľudí po celom svete. To, čo nasledovalo, odhalilo tragický príbeh slávy, závislosti a boja, ktorý prehrávala celé roky. Ako sa z obyčajného dievčaťa z Londýna stala hudobná legenda? A čo ju nakoniec priviedlo k tragickému koncu? Toto je príbeh Amy Winehouse. Detstvo a začiatky. Amy Jade Winehouse sa narodila 14. septembra 1983 v severnom Londýne. Vyrastala v rodine, kde hudba znela prakticky každý deň. Jej otec miloval jazz a doma často počúvali legendy ako Frank Sinatra či Ella Fitzgerald. Amy bola od malička výnimočná. Mala silný charakter, ostrý humor a odmietala robiť veci len preto, že sa to od nej očakávalo. V škole bývala často problémová. Nedokázala sa prispôsobiť pravidlám a autoritám. Ale keď začala spievať, všetko ostatné prestalo existovať. Už ako tínedžerka písala vlastné texty a snívala o tom, že raz bude žiť hudbou. Nikto však netušil, že o niekoľko rokov bude jej meno poznať celý svet. Objavenie talentu. Keď mala Amy len 16 rokov, jej demo nahrávka sa dostala do rúk ľudí z hudobného priemyslu. Okamžite si uvedomili, že počujú niečo výnimočné. Jej hlas znel úplne inak než všetko, čo v tom čase ovládalo rádia. Bol drsný, emotívny, skutočný. V roku 2003 vydala svoj prvý album Frank. Kritici boli nadšení. Mnohí ju označili za jeden z najväčších talentov britskej hudby. No Amy mala pocit, že ešte neukázala všetko. A mala pravdu. To najväčšie malo ešte len prísť. Back to Black a svetová sláva. V roku 2006 vyšiel album Back to Black. Album, ktorý navždy zmenil jej život. Piesne ako Rehab, Back to Black a You Know I'm No Good sa stali celosvetovými hitmi. Amy nebola len ďalšou popovou hviezdou, bola originál. Jej výrazný účes, čierne očné linky a jedinečný hlas sa stali ikonickými. Fanúšikovia ju zbožňovali, hudobní kritici ju oslavovali a svet sa do nej doslova zamiloval. V roku 2008 získala 5 cien Grammy počas jediného večera. Pre mnohých to bol okamih, keď sa definitívne zaradila medzi najväčšie hudobné hviezdy svojej doby. Zdalo sa, že má všetko. Slávu, úspech, peniaze, obdiv miliónov ľudí. Ale za úsmevmi a potleskom sa skrývalo niečo, čo verejnosť nevidela. Temná stránka slávy s rastúcou popularitou rástol aj tlak. Amy sa čoraz viac dostávala do centra pozornosti bulvárnych médií. Fotografiu sledovali na každom kroku, každé zakopnutie, každá hádka, každá chyba. Všetko sa okamžite objavilo na titulných stránkach. Zároveň bojovala so závislosťou od drog a alkoholu. Jej vzťah s Blakeom Fielder Civilom bol plný konfliktov, hádok a problémov. Mnohí ľudia z jej okolia sa ju snažili zachrániť. Rodina, priatelia, manažéri, fanúšikovia. No boj, ktorý zvádzala vo svojom vnútri, bol silnejší. Postupne začala rušiť koncerty. Objavovali sa vystúpenia, počas ktorých bolo vidieť, že nie je v dobrej kondícii. Svet sledoval jej pád v priamom prenose a napriek tomu nikto nedokázal zastaviť to, čo sa blížilo. Posledné dni v júni 2011 vystúpila v Srbsku. Tisíce fanúšikov očakávali veľký návrat. Namiesto toho sledovali speváčku, ktorá pôsobila zmetene a nedokázala podať výkon, na aký boli zvyknutí. Koncert sa stal celosvetovou správou. O mesiac neskôr prišla tragédia. 23. júla 2011 bola Amy Winehouse nájdená mŕtva vo svojom londýnskom dome. Mala iba 27 rokov. Vyšetrovanie neskôr ukázalo, že príčinou smrti bola otrava alkoholom. Hudobný svet zostal v šoku. Fanúšikovia po celom svete zapaľovali sviečky a vzdávali jej hold. Odišiel hlas, ktorý sa rodí raz za generáciu. Dnes, viac než 10 rokov po jej smrti, hudba Amy Winehouse stále žije. Jej piesne počúvajú milióny ľudí. Nové generácie objavujú jej talent.
a jej hlas stále vyvoláva rovnaké emócie ako kedysi. Príbeh Amy Winehouse však nie je len príbehom úspechu. Je aj pripomienkou toho, že za slávou, bohatstvom a potleskom sa môže skrývať človek, ktorý každý deň zvádza tichý boj sám so sebou. Amy získala všetko, o čom mnohí snívajú, ale nedokázala nájsť to, čo potrebovala najviac. Pokoj. A možno práve preto na ňu svet nikdy nezabudne. Ďakujem za sledovanie. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a odber. Vidíme sa pri ďalšom príbehu.